Dobrý deň, všetkých zdravím, ja som Spider a je tu so mnou aj Nuke a Michael Average. Ahoj, všetci. Nuke vás nepozdraví, pretože má vypnutú hlasovku, má to svoje dôvody. Najmä napríklad, toto natáčame s Michaelom už tretí diel, ak ste videli druhý diel, tak ste tam mohli vidieť, že Nuke tiež nič nerozprával, alebo jediný z nás bol schopný niečo zničiť, takže má to svoje výhody. Človek sa viacej sústredí. Tichá voda bred hymele, takže. Presne tak. No, tento diel sa pokúsime trošku, poďme, že ozvláštniť, dáme tam trošku väčšiu tú rôznorodosť tých tankov, nech to nie je stále o tom istom. Začneme asi osmičkami. Čo tam máte? Ja si môžem dať tú AT-15, takže ja som pripravený. Dobre, a AT-15, blízke TD-čko, Nuke tam dá Cromwella, on sa tvári, že to je osmička, v škole ho nenaučili rátať, takže môžeme ísť. Mám tam Carnarvona, tento tank síce nemám rád, ale život nemôže byť ideálny, však. No, ja to nikdy neviem vysloviť, proste, ja na to pozerám, Carmageddon, no. Dobre, no. Víš čo, ja som to asi 3 mesiace volal, že Carnarvon, som nevedel, či to C-čko sa číta ako C alebo K, a myslím, že správne je to Carnarvon. Tak nejak. Alebo Karotka, ako chceš. No, a teraz sa smejem Nukovi, pretože má devinovú hru. Bože, ja som až teraz pochopil vlastne ten názov toho klanu vlastne z World of Tanks, Ermagerd Carnarvon. Wow, až teraz mi došlo, že oni sa vlastne volajú podľa tohoto tanku. Nie, Carnarvon bol nejaká historická postava, nejaký Brit, takže neviem. To už vôbec neviem, ja som nikdy nebol moc cez toho históriu a tieto veci. Neviem, čo to bol za typka, ale bol to nejaký Angličan alebo nejaký Škód, neviem. No a kam odporúčaš, aby som sa postavil s TD-čkom? Ja absolútne netuším. Tak poď sa, po ľavej strane, jak máš tie kríky, tak tam by ti to odporúčil každý skúsený človek. Ja, keby som na tvojom mieste, tak tam idem a potom dopredu dovtedy, kým ma nezničia a potom začnem nadávať, že posláte TD-čko. OK, tak poďme. Ak chceš naozaj niečo dosiahnuť, tak chod do tých kríkov a odtiaľ snajpruj. Ja sa nechce snajpiť s týmto proste, je to slabé proste, penetruje to čokoľvek, ale nechce sa mi s tým kempiť, nerád tým kempím, lebo keď už risknem tú bitku proste, tak som schopný spraviť 2500 damage proste a mať fakt, že o bože, dobrá bitka proste, išiel som dopredu, nekempil som ako idiot, ale to kľudne vymením za takýto pocit proste a 10% šancu mať to proste, ako by som mal v skutočnosti kempiť proste a hovoriť si, sakra, už vylez, mne sa tu nechce sedieť. Predsa len hrám hru, nesnažím sa zaspať, no. Ja som párkrát skúšal kempiť, ale nikdy som to nevydržal. No, tento tank mám dobrý, tento gun elevation, teda sklopenie toho diela a hodí sa práve sem, kde idem ja. Ak sa dostanem k týmto z boku, tak či sa niekto vôbec príde. No, moc ich to nejde, užiaľ. Už po mne pália, dobre, kašľam na to. To bolo zbytočné. Všetci sa trepú sem ku kopcom, niekto nešiel do dedinky, škoda. Bolo dobré, keby sú teraz za dedinou. Rozmýšľam, že akým spôsobom to tu approachnem. T32 na nás nekúka, takže ak sa ti chce na ňu vykúknuť, aj by si mohol. Wow, hardy na ťa. Nie, ja som mimo. Mám tu object. Oj, toto nie je dobré. Lízlo ma to skoro. Francúzsky mikrošrot ma strieľa. No to cúva rovnako rýchlo, ako to ide dopredu. Už to je zmrt, už sa na mňa zameral a už po mne ide. Dobre, ja sa musím trošku hýbať. Ale sprostý je, pretože keby išiel po mne, tak dostanem pekne na prdel. Neviem, on mňa videl z boku, to predsa len Carnarvon z boku naložíš dobre. No, to je pravda proste, ale ja som jedna obrovská chodiaca posteľ, do ktorej sa hádžu náboj a zabíja sa tak. Tak ja dúfam, že sa zamerá na teba, až mi dá pokoj. Vidíme. Á, mám tu krásne, práve toto je tá výhoda, že on to možno vždy zabudnú pozerať si pravú stranu, ich hlavú stranu. Tak. No veď tu T30 by som chcel dostať. Teraz sa bojím tej Artiny vážne ja. No, už ide po mne. Čo sa ešte netrafilo? Pohode. To nie je, ale len tak, no. No, ide po našom 500 teraz, takže. Uh-huh. Svinia otravná to je, ako dáva po 100 damage, ale v kuse. Je to hnus. Ja vidím na objekta. Žar. Ja mu dám. Nice. Ale nezničil som ho do pekla. Ja ho idem zničiť. Skús to. Nevidím ho. Oh, nice. Fajn, ale stalo to dosť. Dostal ma nedosť. Čo sú to za náboje, keď ma to trafí a počujem sičanie? Neviem, možno vádne sluchátka.
Nie, normálne proste počujem náboj, že ma trafí a spraví to... Dobre, a Nie sú to penetroval tie ťa, či nie? hefe? Penetroval ťa, alebo nie? Nie. No, tak to mohlo, možno pridali proste, akože keď sa ten náboj lízne, tak jak zavibruje ten armor, možno pridali nejaké proste efekty k tomu, aby to bolo také realistické. Kde sa mi to páči, proste lízne má náboj, také úplne, ja keby sa zohýbal ten plex 5, no, pod nejakým podtlakom, ako vydáva také zvláštne zvuky poslom časom. Asi normálna pečka. Trošku väčší kaliber zrejme. Rozmýšľam, či už by nebol dobrý nápad vybehnúť. Neviem, ja som sa odtiaľ už odputal, pretože tu je to dosť slabé a 50-120 to dosť žádi. A Lorean ďalší. Tiež neviem, či sa ten Lorean číta Lorean alebo Lorean, tiež francúzske názvy tiež nemám úplne presne. Som dingol T-32 spredu, čož poteší, ale stojím tu a idem do nej zas. Sakra, to už ju nedorazíte, keď má 156 HP, to musím robiť všetko ja. Buď Shit, rád. tak ja som dobre vychytal. Joj. No, sakra, už po mne pália, neviem to, takže... Westfield mám síce rád, ale keď oni takto betonujú, tak je to vždy na prd. Dokiaľ doma tu mám hostí. Niekto má na mňa úplne zasadnuté. Dobre, my sme toto predrazili, ale ja som tiež vychytal celko slušné dámuže. Máš stále 700, takže ideš. No, Ťahaj. presne. Ťahaj so všetkými dopredu, lebo my tu nesplníme asi nič. No, tak tu je Tiger 2 s full HPčkom, čož není moc dobrá správa, keď celý môj Áno. tým má pod pol. Nejaké pozerám, že všetci ste úplne na sračky, by som to povedal až. Strašne dlho sme tam stáli a strašne sme sprostým spôsobom sa nesnažili ísť dopredu. Proste čo je to najhoršie, že vlastne tu na tý... Čo to je za zvuk? Sakra. Že tí vlastne moji spoluhráči... Počujete to? Asi Nie. nie. Dobre. Najhoršie je, že proste tí spoluhráči si tam ostávali, proste nehávali sa hitovať od tej artiny, pritom už sme mali 2 minúty také okno, kedy sme dávno mohli vybehnúť, pretože už objekt bol mŕtvy. Takže To čo je ten už, no? problém. Vždy musí jeden naznačiť pohyb a musí ísť ostatný. Pokiaľ zaútočí a ostatní ho nepodporia, tak skončil. Pokiaľ viete všetci naraz, tak je to úplne ideálne. Ale Som dal práve ráno na 650 metrov. to je už tá tímová spolupráca. To občas chýba na tom. A práve to je potrebné. A ja som teraz zase úplne našrat, lebo som sa na to, čo som patil. No nové, to som úplne nevím z toho. Bacha, na pravo od teba, fuck. Tak ja o tom viem, vieš, ale to je karné, on to sa točí proste na Ja mieste a viem. okrem toho predný pancier by mi nepomohol proti nemu. To som proste už bol v pozícii, kde som nemal čo robiť. Proste zle. No, asi som mal naozaj ostať tam, kde ste boli vy a Ja sa ho čo by snažím som ešte spravil. spotnúť. Ukáž sa. A vidím tigra konečne. No, oni sú obidvaja niekde úplne v kýbli, takže zatiaľ by sa nemali ohrozovať. Super, perfektne mu ho traklo. Strieľa mu na motor. To už si rozdám, proste s ním on má 10 sekundový reload, proste to není problém. Ja mu vyhádžem dve rany ešte, ja mu vyhádžem ešte 4 rany a... Mohol by som ho zapáliť. Jo! Napríklad takto. Ešte jednu mu daj. Krása! Zdar. Dobre, výborne. Ale bacha, v tých kopcoch predo mnou je M54. Čakaj, Teda... T-54? Počkaj si. Náš foš sa tvári, že bráni base. Uvidíme, či sa ten pátom dostal až nášmu baseu alebo nie. No, zapnem binokulár a sieť a počkám, či to tam niečo sa pohne. Dal som mu už jednu ranu a moje módy mi hovoria, že má 1321 HP, takže to nedám ani zďaleka. Takže I'm getting out of here. T30 má aký reload 18,4. Koľko to dáva damage? To dáva tuším 400, že? T-30 750, tak má Aha. 100, ak má 155. Neviem, aké má, ja si poviem, aké má dielo. No, vyzerá to na Vyzerá 15. hrubo. Je to 155. Práve že 120 je hrubšia, aj dlhšia ako 155. Je to nejaká chyba v systéme, ale... No, ale už je našrot, chlapec, na nás potoval nič. Fuck. Nestihne zaliesť, nestihne to. Zabil sa. Shit. Ježiš Maria, prečo ho nenehal po sebe ešte raz vystrieť? Možno by som ho Vieš, čo má spotol. série? Že tento tu foš čaká. Tak toto nemám šancu dať, ale rozmýšľam, čo by bol najbystrejší approach na tento... na toto. No rozhodne pohnúť sa odtiaľ to nemôžem. Mám 134 HP a on niekde tam kempí. Keď spotol jeho, by bol schopný spotnúť už aj mňa. Som na dobrom mieste. Obísť ma nemôže bez toho, aby som ho nespotol ja. Jasné, ja sa mám pohnúť. Nie, vlastne tie veži jemu. Aha, chápem.
Ale naša T-54 mu radí, aby kempil. Čo je jaká hovadina. Saddam Hussein, retard. Čo si o sebe myslí? Ja si pozriem štatistiky tohto a hentého pobytke a ako si Jak už sa tuším, volá? čo asi tu vidím. Saddam 170. A potom Forge je nejaký Migueli. 1400 rating, 8000 bitiek, 54% win rate, za ten tank má 100 bitiek a 47% win rate. Slabé. Slabé. Nemá dosť na to, aby si mohol dovolovať rozprávať hre. Akože je relatívne nadpriemerný hráč, ale na to, aby si mohol on dovoliť sa s niekým hádať, na to nemá ešte. On je nadpriemerný o stovku mimochodom. To úplne stačí, ako stále lepšie ako byť podpriemerný. No, ja som priemer, average. Michael average, teší ma. Sakra, ale teraz tu budem sedieť 2 minúty ešte, alebo koľko? Fuck. Ten Foš má aké HPčka? 956. Oh. No tak toto bude jedine hra proste debilného neočakania proste. No ja mám binokulár, takže ja mám asi 420 view range. Pokiaľ sa on pohne, ja ho zbadám, ale mne nepomôže ani keď ho zbadám. Pretože čo, dám do neho jednu ranu. No prde len, prečo som nemohol ostať tam, kde som bol s vami? Potom by som sa sem dostal, možno ešte by som žil a niečo by sa s tým dal spraviť. Ako som určite by si žil, tam nebol problém. Nečakal som, že to takto dopadne, ale toto živá pohroma. Práve toto ja nenávidím. Ako prečo niekto, kto je schopný dať 4 kily a má proti sebe iba dve nahitované proste mediumka, prečo nezautočí, sakra. Bude ešte 5 minút čakať. Som dve možnosti, buď počkáš, alebo proste sa suicidneš a ideme preč, lebo toto nevyhráme. To bude buď no, remiza, alebo prehra. Je to taká strašne blbá bitka. Á, vidím ho! Dobre. Fuck! Ty vystrelíš a on ťa zbadá. Nevidíme ešte. Ding. No. No prosím, asi skončil. No, vyzerá to tak, ale nemám ho spotnutého, už ho mám spotnutého zase, už ma vidí. A ten druhý netuším, kde je. Takže ten zo spodu do mňa nemôže strieľať. Ja mu naznačím proste, nech sem ide, že sú tu. Sú tam obi dvaja? Jeden. Druhý tiež. Musel obi byť dvaja. Tu niekde. Dobre. Odchádzame. Na toto ja nemám nervy. Proste takýto kreténov ja nemusím. Ja som bol v situácii, kedy som nemal čo spraviť. Proste keby mám viacej HP, tak to risknem proste, ale ako ste videli, nedalo sa. Takže, čo teraz dobre, ideme? Tu šesku sme chceli ísť. No, poďme toga, tok. Milujem tok. Minulo sa nám podalo rašnúť stredom. No. Pekne, že to by som chcel zopakovať. Potom vidia. Som zabil Helkata a dostal som modrú obrazovku. Hej, tak musím natáčať od znova. Takže začiatok, kto by chcel začiatok, tak možno ho postnem neskôr, poviem o tom. Bože môj, štandardná bitka na tejto mape. Oh god, to je taký campfest. Tak, tlačíme, čo ti poviem. Akurát pri tejto rýchlosti, no. Tak nejak. 15 minút je bez toho, aby sme čakali. Nuk by nás mohol s tou T-50-kou troliť, takže zastaví pri nás a začne cúvať. Inak áno. Aj tak by to cúvalo rýchlejšie než ja. Hej, po každých 10 metroch si môže robiť otočku o 360 stupňov, aj tak bude skôr na pozícii. Ale tak on má zase tak malý tank, že on by to do mňa mohol zaparkovať. No inak áno. On by sa zmesil možno do môjho hancovitého Vixpotu, kto vie. No. Ale debata na Vixpoty o týchto tankoch to už bolo toľkokrát, že to už nebudem rozoberať. Tak nejak. Dobre, neviem kam mám ísť, tak idem doprava. Ja idem tiež doprava hore. No. Ono to vážne cúva rýchlejšie než ja. Ako je to fail strašný. Super, ešte že ma tlačí. Tok sa ale potlačiť nedá, lebo to má 80 tón. 80 až tak? Mhm, 87 dokonca tuším. A vždycky sa mi páčia tie dlhé pohľady, čo dostávam, proste taký ten štýl, že oh my god, tok! Ja idem. Skúšal zaparkovať. No, ja za chvíľku budem na tom kopci. No, ja možno o dve chvíľky. No, idem osmičkou. Tok. Pozor, ja mám 13, to 9, no 10, takže predsa len rýchlo som súťaž som asi vyhral.
Plus Daj. ja skôr, že išiel zase zlou stranou, čiže je to možno, že vás zostali v boku, ale nepôjdem úplne hore. Nebudem to robiť, ostanem tu, kde som. Oh god, to trvá. Ešte aj Strašne. Samsung ma predbieha. Kokos. No, kým to nie je Nokia, je to v pohode. Ja mu tomu hovorím Samsung, to Somua S35. Je to som, áno. No. Však ale vyzerá ako nejaký mobil, ktorý by Samsung dokázal vytvoriť. Ale ja keď som to prekavil, som si hovoril, že to je hrička. Slovene. A ešte raz mi napadla, že lokomotíva, ale to som potom nevydal. To skôr ten dobrý. Dobre. Ja som už celkom hlboko tu na strede mapy a stále nič nevidím, takže to bude na dlho. To hej, toto je strašne zakempená mapa proste, keď to hrá sa na tomto modenkam, ktorý je ešte v pohode, proste všetci vylezú na jednu onu horu, na druhú horu proste a sem A tam to niekto spotkne. všetci kempia potom na tých horách, takže tam tiež zase dva nevyskúšam. Tak hej, no ale toto je ešte horšie podľa mňa. Dobre, mám tu nejaké ciele, fakt ma budú vyhrať. Poviem Ja vidím seba. Churchilla, takže ideme do neho. No však je, ho máme. Dorazí čo? Dorazil nám ho tvoj Tam bracho. je jedna S-ko. Tu je on hovicera. To je zlé. Hovicer mi bude ubrať každou ranou, takže... Ja ho nevidím. Jo, už vyšiel, už ho vidím, už mu strieľal na motor. Ja som mu to napálil do manšetu a prestrelil to, neviem. Ja neviem, kam som mu to napadol, ale viem, že som to neprestrelil. Ja idem potom VK-čku, ty sa sústred na KV1S-ko. Hej, to bude dobrý nápad, Dám lebo... nejaký suppression fire pre istotu. Už No, myslím, že cúval, to som som ho odstal. dvakrát dingol. Zase to napálil, pravda. OK, niekto ma stá odzadu, to sa mi vôbec nepáči, dúfam, že to nie je nuke, ktorý by ma chcel trhoviť, ale... Nie, ja už vidím. Kurník, on mi zničil motor a ja zrovna nemám opravy. Ešte tam za tebou sú v tých barákoch dosť toho, no ja tu mám Toto je túto napravu už tiež. piatko, ktoré mňa strieľa a to je veľmi zlé. Dobre, aha, už je mŕtvy. Teraz si neviem, čo dobre beho. Aj tak je to už jedno, proste ja s týmto motorom proste nikam nehledem. Už ti tam beží nuke, takže ten ti to tam vyskautí. Ja tu ostávam, keďže nuke to tam ide skautnúť. OK, kavečko, nuk, ostan takové kavečko, ak môžeš. OK, myslím, že som si zrušil práve jediný cover, čo som tu mal. Fuck, už to schytávam, dve rany. Čo to ja som VKčko slepý tam? vidíme. Poďme na to VKčko a zabili mi Gunnera. Ja som to Oh hodil na god. to kávečko. Však VKčko, kávečko, aké som robil, to je systémka. Dobre, je mŕtvy a ja sa môžem sústrediť na to klasa. Pomalý som dneska, strašne, proste, jak Wow, to bolo pripečený. reflex. Som vystrelil asi 3 sekundy po tom, čo toho typka zabili proste. Nejaký taký divný reflex som chytil. Ačaj sa, kurník! OK, Nuke má problémy a ja ho nevidím, sakra, Nuke, bež! Run, Forest, run! Tak nejak. To by mohol, on to dá, ako mi pritlačí jeho múr. Ešte ja, niečo ja o Cúva, 4 ja dám ti hodinky, ho. Nebo o 4 hodinky prídem. Nice. Tak nič. Tak 4 hodinky by asi nevydržal, ale... Ako tu na proste krásne vidieť, rýchlosť, 20 km, ale iba dole kopcom, na rovinke tak, možno 4. Ja idem dole z kopca momentálne 16. 15, 16. No, ja idem práve to svojou povestnou štvorkou. Dokonca zničený motor. Prečo mi za všetkým modulom musel zničiť zrovna motor? Máš tam trofej. Umel je môj. Nemení, ja som sa ani nesúdal na to, čo to je v kýbli tuto. OK, ja som spravil úžasnú vec, ja som sa zasekol skoro s togom. Dobre, idem dole kopcom, lebo to je také, že idem rýchlejšie a mám z toho dobrý pocit. Keby som sa mal trepať hore, tak sa zblázim. Prečo motor? Vidíme Otázka, ako Churchilla na motor? mape. Za nami je, Je hore. tu. Tak je tá diera. No a my to nevyžerete však. Ja ho No tak asi vidím. nie. Shit! Akurát začne cúvať, bastard. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Na, pi, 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 na. Ukazujem ti bok a som posratý, oný expový back, jak prasa, dojdi si, daj si damage, nech si ťa zabijem. Tak to keby som trafil, tak ja tu zošalím od radosti. Mu asi nanometer odtiaľ trčal. No, sprav tú chybu. Ja to rečkytnem. Mňa to nebaví tak pozerať, ja si radšej budem pozerať na garáž. Ja by sa mi to tu krásne točilo, lebo ako
ísť dopredu 4 km za hodinu, to nemám zapotreby. Toho kamerova sme prehrali, ale ja som si zvykol na za tie tanky proste, neviem z nejakého dôvodu proste, a fakt ten zlatý grál na konci, tá desina, oh god. No, remiza to bola, takže počúvajte. T-54 317 expov dostala, strašne málo, takže je to tých 7600 bitiek, 54%. Keby také blbosti netrepal, tak si proti nemu nemám nič, ale také blbosti, čo on dával, sakra. A tento Forš, presne to isté, 54%. No prečo to nevedia hrať, keď majú štatistiky v pohode? Asi bratové účty, no. Tak asi, hej. Možno jeho mama hráva lepšie. Proste divné bitky, ako treba, ja si jednu vec myslím, môj kamarát je strašne proti X-Vamku. X-Vamku je na hovno, ono sa to ráta na prd proste, to je zbytočné proste, ako ja môžem kapovať proste za toga a podobné veci, proste tam musíš mať vždycky nízke staty proste a podobne. Ja si myslím, že tieto XVM staty sú dobré, už len z toho dôvodu, že vieš, koľko má bitiek a všetkých týchto vecí priamo v hre a tým pádom vieš, či ho máš počúvať alebo nie. Ja to vidím na mene fialové meno, povie mi niečo, spravím to, lebo je to fialové meno. Ty máš napríklad fialové meno. Keď vidím proste červenú, že už červenšia nemôže byť proste a nadáva, že noob tým, tak si poviem, že dobre, všetci sú nobovia pre noba, takže asi tak, no. Čo ma plánujeme teraz za tančík? Dvojky som tam hodil. To som sa včera bavil akurát, že to XVM-ko, hlavne v desinových bitkách, tam je to objektívne. Po tých lotyroch tam ešte ťažko, tam to nezistíš, ale pri desinách je to vyslovene objektívne dosť a naozaj vieš, čo toho človeka môže čakať. Ačka, ja to znam znova, nechcem tam hodiť trojky. Akurát predčerom, včera som mal proste bitku, že som začínal so slovami, že totiž bola, v jednej bitke bolo 13 desin, čiže v jednom týme myslím. Čiže fakt veľa. Tak som im písal, že chlapci, uvedomte sa, však keď to neviete hrať, prečo hráte desiny, ako provokoval som trošku, hej, už som mal nervy. Tak dobre, ten som si urobil nepriateľ, to je jasné, ale na konci, tam, ale jediný, kto mi odpovedal, akože inak, akože držu buty debil, takým spôsobom, odpovedal jeden batčat, ktorý povedal, že I am good, napísal, proste král. V obytke som si pozeral štatistiky, to bol totálne, že mal 4000 bitiek a mal batčata, asi 45%, proste úplná lama, I am good. Proste ja nechápem. Žiadna seba kritika, nič. To hej, ja o sebe nikdy netvrdím, že som dobrý hráč, pretože vždycky vidím lepších hráčov, než som ja. Ja budem dobrý, až budem dobrý, ako sú tí ostatní dobrí, proste jednoducho. Ale tak či tak, ja som Michael Average, ja sa snažím vo všetkých hrách pochopiť, ako to, čo funguje. Byť v tom aspoň trošičku, aspoň lepší, než ten Average proste, lebo fakt, keď sa pozriem do našeho týmu, tak ja som žltý, ty si fialový, tvoj brat je zelený, potom tu máme ešte toho Everesta žltého a všetko ostatné červené. Proste, takže... Zelený Everest. Kompletne všetko červené. Žltý, ako ja. Ostatné červené, ale tak to je dvojková hra, čo čakáš. Áno, komplet všetko červené proste. Takže objektívne to je nízke diery červené, oné... Červení hráči, takže... Nenechajte ho na mňa vybehnúť, on ma rozstrieľa. Toto bude fucking funny. Keď ho one hitnem za chvíľku. 3, 4, 5, je nice. Tam, kurňa, neznášam teda, ja tam je tak silný pancer, no na toto dielo strašne silný, proste neviem ho presoliť, a on má na za 4 sekundy rozstrieľa tým svojím automatom. Pre mám ho. Skoro, kurník, chýbal jeden výstrel. On ho ešte strelil? Neviem, ale... On ten traktor práve strelil toho Renaulta. Nice. Počkaj, mám ho? Nie, dolazol. Ako povieš? Dobre, a ťaháme dole. Toto bolo veľmi ľahké, iba jednotky boli na kopci, čiže slabota. Spider, som tvoj fanda, to sme radi. Spider stretol fanúšika, sranda. Hej, Spider zabil fanúšika, super. Ešte lepšie. No ne, nevadí sa, tešíme sa, samozrejme. Mňa vždy poteší, keď niekto akože ma spozná na druhej strane, nemám moc čas odpisovať, hej, ako to je pochopiteľné. Obišla nás B2 z nejakého dôvodu, neviem, jak sa jej to podarilo. Ja to ignorujem. Asi to bude moja chyba, že som to obišiel. Kurník. Čiže ja som ho penetroval, čože? Ja ti ho zabijem, keď chceš. Ak ti, ne, nevieš. Tak nie, už mi ho vyžral. Ale ja som ho penetroval spredu a to má byť on akože opancierované vozidlo. Tie francúzske sú také, že oni majú síce silný pancier, ale sú zozváraný. Keď pancer veľkosť stáš do francúzskej H-35, tie neuberáš na životoch, ale tie zabiješ posádku.
Uberie si 5% života a zabije si posádku. A preto zomre. Poteší. Od veci. Dobre, BT2 asi nič. Bože, toto bol strašný facepalm táto bitka. Moc rýchla. To je. Mračičku, také, že niečo mi ostane. Sakra, ja si tu nestrelím do nič, ja mám 76 damage. Fuck. Neokýtalo Smachu 5. Streliť do vlastného. Tak sa ani netrafím do vlastných, no. Tak, rozkoľ sme sa zramovali s Newkom. Tak to bolo rýchle. Bolo veľmi rýchle. Ale hej, tak dvojkové hry, aspoň sa tam nekempí, to je výhoda. Presne, no. A Hinozdorf tam ani nemáš ako kempí. Ja mám tieto byť rád. Lebo... A poďme ešte nejaký teda tančík, čo sme sa to dohodli, ja už som zabudol. Tak niečo o sedmičkoch si chcel, neviem. ISko, aha. Takže poďme si skúsiť nejaké to ISčko na nejakú tú strašne zakempenú mapu, ako je Redshire. Z Redshire ma vždycky ide trafiť. Takže čo máme za mapu? Prosím, len nie Redshire. Prosím. Ensk. Tak nejak. Ale dlho to vás ešte, ja sa dám. Aj, svaj, daj. No ťahaj, no poď, ja neviem. Nejak sedmičiek. Príliš veľa ľudí proste. No tak, no už sa 200 ľudí odrobalo do hry, takže za chvíľku pôjdeme aj my. No. Prohorovka. Toto není možné. Aspoň to není rečer. Mal by som návrh, že na to sa vykašleme, rašneme to všetci traja naraz, aby nás zabili čo najskôr a pôjdeme si znova s bojkami, lebo... Ale je to iba návrh. OK, berem. Poďme ale tady, kde by sme ich mohli backstabnúť, takže pôjdeme cez jedničkovú líniu. Dobre. Tadiaľ nikto nikdy nechodí a pokiaľ tadiaľ niekto chodí, tak to nie, bude strašný blázon. Niekto má scouta, tvrdí, že on by to chcel scoutovať, pokiaľ sa nemieril. Tak my kým sa tam dotrepeme, on nech scoutuje stred. Však ak sa ti podarí úspešne scoutovať, tak v pohode. Kto vie, možno, že nás nezabijú. Čo vieš, aj keď teda most tomu neverí. Nás na tej jedničkovej línii nemajú šancu zabiť, tam nikto nikdy nejde na encountery. Vieš, občas hej, ale väčšinou nie. Väčšinou nie. Ten Jak Panther 2 je dosť rýchly, takže on by tam nešiel, typujem. Ale nedáme špeciál. Čo je špeciál D? Ah, jo. Mám to zlý pocit. Zies trojka je s nami, čo je za blbca. Takže uvidíme. Ako toto pôjde? Zaujímavé, že sa mi išlo dosť tankov. Máš moc. Tak nejak? Ja zase s TDčkom ako prvý, čo je obma blbosť, ja mal by som si počkať, ale ja som povedal, že sa nechci čakať. Nie, ja vážne, ľuďom chcem vysvetliť, že Prokhorovka je taká mapa, na ktorú potrebujete trpezlivosť. Ja vodko nehrám preto, aby som čakal. To si môžem sadnúť a pozerať na stenu. Ja to hrávam tak, ako som to hrával aj v Counter-Strike. Proste na niektorých módoch musím kempiť, tak kempím proste. Fakt sú módy, v ktorých musíš obrániť základňu, na to musíš kempiť proste. Máš módy, kde musíš obrániť kap, na to musíš kempiť, ale popri tom sa snažím k týmto objektívam dostať tak rýchlo, že z toho proste človeku padajú sánky, no. Takže dnes snažím sa kempiť. A tie ATčka sú toho dôkazom. Ja mám na nich toľko kilov proste, ako mám aj bitiek proste, ale to sú všetko kily také tie, že proste... Aha, spotol som vám štyroch, zabil som vám jedného, hotovo. Skúste strieľať. Ja ho spotujem, ale nemôžem vystreliť. Ak vystrelím, tak ma zbadá. Ale zastavte ho rýchlo, nezaknite niekto. To by sa mi sem nemohol... Nad... Ja to seriem. Už skončil. Už je mimo. Ja, vždycky sa mi tí moji typci strašne krásne postavia do rany. Ja tak strašne moc chcem vystreliť. Nemôžem si pomôcť, ja musím vystreliť. Toto je proste... To sú inštinkty, chápeš? Jasné. A potom opäť sekúnd na to ťa rozstrelajú oni. Začni hrávať tú desinu proste tu za tými ATčkovými líniami, sakra už ma to správa, on je 278 hit, takže čo to asi bolo? Indian Panzer? Neviem. Neviem, nerieš to, poď dopredu a dostaneme sa k nemu a potom to zistíš. Tak. Teraz ťažko si pomôžeš. Potom mu to oplatím, no. Takže... Indian Panzer, je to on. Jop. Idem až k dvojke. Tam som sa tým tomčekom, ale chcel skúsim niečo. O, už po mne pália. Už vynikajúci nápad, páni, zastaviť tu proste a ostať prečo tu, stoja? Čo takto to obísť. Prečo stoja? Hlupáci, nestojte. Kretení. Niekto dosť. Dobre, ja idem jak pantera, po vidíš? Jak panterovi, hej. Mierim. To chcem. Čo tomu dám? Dobre, nevadí, dal si mu ty. Ďalej, čo za ním bolo?
VKčko. Dobre, každá má to, No je ešte to tam je niečo. AMX M4 za tým kopčekom. Na druhej Teraz si strane. trošku blbne mikrofón, či nie? Pohode si. Nie, tebe trošku blbol, ale Ja aj tak už. sorry. Že za ním je AMX M4 45 za tým kopčekom. No, trošku blbne, ale nevadí, to snad nikto nebude riešiť. Skype, no. Taký robotický hlas to máš. No, Skype, to je Skype väčšinou. Je to možné. To je jedno, tak to proste ľudia ignorujte, akože. U mňa to počujete dobre. No asi, hej. Zase mám potrebu ísť dopredu, tam je to fekáčko, no neviem. Ježiš Maria, to koľko ich tam je? Vieš čo, dne, enáčko sa neráta, vekáčko je skoro mŕtve. Takže enáčko si asi aj nedorazím, keď mi ho zobrali, Sorry, nevadí. ja som shodil za tebou strom, takže možno ti tam budú strieľať, stojím za tebou, takže možno budú strieľať po mne do teba. Nikto nevie, lebo nikto tam není, Au! Už ideme Á. dopredu. Tam musím naúhľovať trošku lepšie. Ale prekvapivo dobrá hra zatiaľ na Prochorovku, lebo To hej. iba Indian Panzer už po mne ide, pôjde možno. Dobre, a Nuke zomrel skôr ako my, takže Tiger P za tebou. Vidím, ale nemôžem zastaviť. A netrafilo. A asi nestane, ani nestal A po ja mne. som ho pásol, lebo čo som mu spravil proste. Toto je strašný nešťastie s týmto IS-kom. Už chápem, prečo som nehral tento tank pol roka. Ale ISK je v pohode, len zase toto je práve taká mapa, kde nesedí, lebo je nepresné a tak. Ešte jednu mu dám. Znič toho Tigera, ten má 200. Prňa. Už je dead. Ja som toto Indian Panzer, ale... To je americká T-34 alebo peťková americká? Ak je tam pomlčka, je ruská, ak je bez pomlčky, je americká. Prvník, ja som slepý. Jo, nevadí, toto už máme. Snaď. Ja to chcem len prežiť. Prvník, ho má detrakov, sa nie je možné. Ja ho nevidím, snažím sa presúvať, ale stále ho nevidím. Ani ho neuvidím, lebo vy ho zabijete skôr, než by som ho ja možno uvidel. Kurník. Skoro mi, ako tá T69 to myslela dobre, pekne mi skoro pomohla, akože aby ma nevidel, lenže ja si kvôli nie som nemohol stráďať do neho, čiže bolo to úplne efektívne. Shit, ale je to ešte T-34, ktorá ma dá na hit. S penetráciou, ktorá ma dá tiež. Nevadí, hovorím, toto bola jedna z najlepších her na Prochorovke, pretože než aj sme to nekempili a išli sme pekne dopredu a tento sa vyšlo, neveril som, že to takto vyjde a nejaký damage tam bol, čiže som celkom rád. Dúfam, že vystreli na tú T-60. Sakra, tam ešte je Panther, toto máme prehrané. Myslíš? Určite. Hej, áno, máme 3 osmičky na ich 4 osmičky. On ju zapálil! On hovorí, to je pán! Je tu ešte šanca, je tu šanca, počkaj, leve. Sakra, ja tu nesklopím dielo. On je dead, lebo pred nami je Panther. Dobre, M4 je mŕtva. Keby to levé dokázal zničiť tú KV5, povedzme. Daj jeden, ešte jeden keby jej dal. One more, poď. Tam sa nevyrovnám tak, aby som mohol strieľať, uvidíme. Aj blázon, prečo ide dopredu? Proste iba strieľaj. Výborne, ešte to môžeme vyhrať. Už majú iba 2 osmičky a vy sa musíte tomu Jak Pantherovi dostať z boku. So super nepresným dielom na super maličký kúsok sa nebudem pokúšať určite strieľať. Takže tento ho tu úplne zdecimoval, ja tam nemám ako strieľať bohužiaľ. 50 stovku by si vedel dať podľa mňa, on bol na kopci. Aha, ja sa ale musím dostať na ten kopec tiež. Mŕtvý driver, neopravíš ho? Nemám tu one, nič vôbec. Ani opravu, ani lekárničku, proste tento tank vôbec nehrávam. Dobre. No tak ako si, to si nakup na všetky tanky, komplet na všetky, ako keď to nepoužiješ, nič neplatíš, nice. Keď to použiješ, hodí sa. Pekná, to veľmi pekná bitka na Prohorovke, ako tiež nemám rád Prohorovku, proste zvlášť tento mod. Na Prohorovke tiež nemusím proste, ale toto bola veľmi pekná bitka a celkovo aj veľmi pekný diel. Takže, ale my by sme sa mali vlastne rozlúčiť, takže ja sa asi rozlúčim. Z mojej strany ďakujem subscriberom za to, že pozeráte túto sériu. Prosím, choďte a pozrite sa aj na Spideyho a na jeho kanál. Zvážte u neho odber, je to veľmi dobrý hráč. Proste však jeho štatistiky som vám už ukazoval asi miliónkrát. Proste super hráč. Samozrejme aj Tactical Nuke je súčasťou ich kanálu, takže uvidíte aj jeho replaye. A videli ste, aký to je beast aj v minulej epizóde. Dneska sa mu darilo, ale potom som dostal modrú obrazovku. To možno Spidey hodí na svoj kanál časom a možno to uvidíte tam, ale možno ani nie. Takže nečakajte na to úplne. Dneska sa taktikovi úplne, ako darilo sa mu dobre, ale nedarilo sa mu nejako očividne, že by mal Top Gun, ako mal v tej druhej hre, ktorú sme hrali. Takže aj kredit je mu veľmi pekná hra, proste veľmi pekný diel a teraz nechám na teba rozlúčenie pre tvojich divákov.
Tak doplním len, že Nuke mal dvakrát po 5 kg, čiže hej, topka nevyšiel, ale to nevadí, zase o to poviem, nejde. Myslím, že tento diel bol, čo sa týka hier, trošku lepšie, ako ten minulé, tam to bolo slabšie. Snáď sa to teraz podarilo lepšie a verím tomu, že to sa bude stále zlepšovať a neviem, čo dodať, ako podľa mňa celkom dobre to ide a hovorím aj ty, že máš okolo tých 2000 bitiek, tak hráš to dosť dobre, čo ľudia proste kritizujú občas. Uvedomte si, spomente si, koľko ste mali, keď ste mali 2000 bitiek, ako ste to hrali a neverím tomu, že ste to hrali lepšie. No ja si myslím, že to a Michael hrá slušne a toto by som neriešil v tomto smere. Ďakujem za pochvalu, ešte by som chcel pripojiť k tomu jednu vec. Už mám 2163 bitiek, pretože som mal závislacký víkend. Hej, inak to poznám. Keď je akcia, oplatí sa to. Ešte to poviem, Wargaming dáva na víkend akcie, takže keď sa ma pýtate, odkiaľ mám 7 miliónov, tak konkrétne mám 7 miliónov, bez premiumka, no preto, lebo využívam akcie, to je všetko. A to som už veľakrát hovoril a hovorím to znova. Takže ako nemám prič čo tomu povedať, lúčim sa s vami aj za Niuka hovorím, takže čaute. Aj z mojej strany, čaute, majte sa.